prípad, ako súdili jedného Baču tam niekde v okolí Očovej a obvinili ho z vraždy. A on povedal, to nebola vražda, to bola nešťastná náhoda. Ja som sedel v krčme, krajal som si nožom slaninu a išiel okolo Ondrej, podkol sa, napichol sa mi nešťastnou náhodou na nôž a to sa opakovalo 7 krát.